ako dostať túto Dodge Daytonu Hemi vo Forza Horizon 5. Je to secret auto, ho neviete dostať. A dneska ukážem na mojom kanáli, ako ho viete dostať. Takže ako vidíte, tuto máme Dodge Daytona Hemi 1969. A ukážem vám, ako ho viete dostať. Pretože normálne vám aj ukážem, že normálne to na všetkých festivaloch a aj v vašom dome viete vidieť. Je to rýchle auto a poviem vám, z takého auta to musíte vytvoriť. Je to jednoduché, veľmi jednoduché. Takže ako máte Dodge Charger RT, musíte ho vlastniť. Stojí 103 000. A potom vám ukážem. Pozerajte. Pôjdete do Car Mastery a všetky tieto vyplníte. Úplne všetky. Tu máte tieto, úplne všetky musíte splniť.